tešiu sa na hlíby, pretože nemajú chyby. Kúpte si súsené slíby, kto ich zje, nebude krivý. Čo nechcete? Le veľká škoda, z kapušty bude len voda. Čo vidíte, to je gaďa. V nej sa štyri kapry vadia. Počujete, šu, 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 vadia to tam po dušu. Hádajú sa ako lúpi, že nevedia, kto ich kúpi. Kúpte si tri do vane, a mne jeden ostane. Okay.